Tak ja vám prajem príjemný, pre niekoho neskorší, pre niekoho možno skorší večer. Zišli sme sa tu pri jednej veľmi dôležitej téme, pretože ani sme sa nenazdali a už tu máme Vianočné sviatky. A sviatky sú vždy sprevádzané v našich končinách niečím takým, ako sú chutné jedlá, menej pohybu a potom neskôr, keď tie sviatky skončia, tak trochu otočenou náladou, keď sa ľudia postavia na váhu. Takže tá téma dnes je Vyživa počas sviatkov. Jednoduché typy, ako sa z toho nezblázniť. Aby som sa na chvíľku predstavil, ja sa nerad dlho predstavujem, pretože tí, ktorí budú chcieť, na záver si určite vedia zapnúť Google a vedia si, vedia si vygoogliť rôzne informácie. Myslím si, že všetci, ktorí sú tu prepojení a, a pripojení na tento link, tak to zvládnu. Takže ja som Alan Boris Bajer, som lekár, som výživový špecialista a tuto dole, keď vidíte na, na tom slajde, tak som si požičal tí, čo poznajú rodinu Adamsovcov, tak poznajú jedného člena rodiny, tak som si ho požičal na túto prednášku, aby mi podržal moju knihu, ktorú som, ktorú som napísal. A sú tam, je tam súbor množstva informácií v tom, že naozaj žijeme v informačnom chaose a často ľudia nechápu základy výživy a venujú sa nejakým advanced témam, takže takým naozaj pokročilým témam a myslím si, že často sa musíme vraciať ku tým základom, aby sme pochopili to, že ako funguje naše telo, ako funguje naše trávenie, ako funguje výživa, ako funguje pohyb. A tam sa budeme dnes hýbať, pretože eh, pozrieme sa na čisté fakty. Eh, tento mladý muž, ktorý je v Čapici, to som ja, pred niekoľkými rokmi zhruba 20 a uh, hovorí vám to, že v kalendári máme sviatky 24. 12. 25. 12. 26. 12. To asi všetci vieme. A potom v januári nás čaká sviatok 1. 1. a 6. 1. To znamená, že koľko, keď dobre počítam, tak je to 5 dní. No... Ale tento mladík má taký úsmev, taký, uh, že má niečo za lúbom a, a pozná, že ako tie sviatky vedia dopadnúť. A to si ukážeme na, na ďalšom slajde, ktorý tu máme, že čo nám hovorí reálna prax. Uh, vidíte tu uh, tohto pána, uh, ktorý tu je. Väčšina určite nevie, kto to je, ale myslím si, že všetci budú vedieť, akú pesničku... Uh, akú pesničku Napísal. Je to veľký vianočný hit a kto by nespoznal z toho obrázku, teda, tak možno skúsi v tejto vete, kde, kde je teda ten rytmus tej pesničky. A ak to stále niekto ešte nevie, tak tá pesnička sa volá Driving Home for Christmas a e, je to ako keby taká štandardná pesnička, keď ľudia sa 23. vracajú ku svojim rodinám a stretávajú sa. A už toho 23. 12. večer sa začne taký menší bašavel u väčšiny a, a začnú sa podávať alkoholické drinky. S alkoholom odchádzajú zábrany, takže okrem toho, že ľudia, ktorí by bežne boli pod pod tou mozgovou kôrou, ktorá by hovorila, že nie, nedávaj si ten vyprážaný sír, alebo vyprážaný rezeň, alebo hamburger, alebo pizzu, tak alkohol oflivní túto našu mozgovú kôru a stratíme zábrany a dáme si to, dáme si kebab o 4. ráno, dáme si vyprážaný sír a potom ďalší deň, okrem toho, že máme opicu, tak bojujeme aj s tráviacimi problémami a často aj s nielen s tráviacimi problémami, ale aj, aj inými napríklad nervovými problémami, psychickými problémami. No a takto začína toho 23. 24. sa zväčša prespíme a chvíľku možno máme taký ten náš štandardný pôst, a večer to znova začne, takže znovu sa naloží 5., 6., 7. chod, rozbalia sa darčeky, sedí sa pred televízorom, čiže sa nehýbeme a začnú sa nalývať znovu alkoholické drinky. Po tých prvých dvoch, ktoré sú ťažšie, tak to ide oveľa ľahšie a prechádza to do 25. 25. sa bežne nepije alkohol, niektorí to zvládajú ešte, ale väčšina už je tak, že, že nachystaná na toho 26., ktorý je ten ďalší sviatok. No a ten ďalší sviatok na tých Štefanských párty znovu podlieha veľkým kalorickým náložiam a veľkým alkoholovým náložiam. No a pre množstvo z nás to takýmto spôsobom končí a e, začína nejaký pracovný týždeň a toho 31. začína Silvester, to znamená, že znovu sa e, jedia kalorické jedlá, pije sa alkohol, žúruje sa do rána, prvého ľudia majú opicu, dajú si niečo tučné, pretože si myslia, že to je e, fajn pre ich trávecí trakt. A, a takýmto spôsobom sa e, pokračuje do ďalšieho dňa, kedy znovu idú do práce a 6. E, na, na Troch kráľov sa znova žúruje. Takže e, zrazu z tých 5 dní má množstvo ľudí 8 až 10, ale poznáme ľudí, ktorí sviatky chápu, že sú od 21.12. až do toho 7.1. Takže sú napríklad 3 týždne. No a chcel by som, aby ste vedeli úplný základ fyziológie, že... že v čom sa budeme teraz hýbať, prečo sa budeme baviť, že 3 týždne versus 5 dní a že aký je v tom rozdiel, že niekto si povie, že no tak keď už začnem, tak to už je jedno. A ja vám poviem, že to jedno nie je a budeme sa baviť, tá prvá téma základná, volá sa to, že metabolizmus. A vidíme tu na slajde, že vľavo máme nejakú činku a vpravo máme nejaké jedlo, sú to krásne banány na strome a je v strede x -ko. Takže metabolizmus je nejaký výdaj a nejaký príjem kalórií. Hej? No a možno niektorí ináč chápu e, trošku ináč tento spôsob, možno výdaj chápu, že je to od sedačky do kuchyne sa prejsť a možno tie banány neberú ako príjem a berú príjem e, napríklad tú, tú pizzu, ktorú si spravia ku večeri, ale dnes sa budeme hovoriť aj o tom, že aký je medzi nimi rozdiel. No a teraz e, máme tu ďalší slajd a ten je, že váhy bez astrológie a metrických jednotiek, takže naozaj bavíme sa o váhach, ktoré sa po anglicky volajú scales a e, nie sú to žiadne, žiadne iné a e, metrické jednotky, keď sa bavíme, tak je to e, vždy teda hmotnosť, ktorú ukazuje naša váha, a neváha, ale to je iba taký, taký inside joke pre, pre ľudí, ktorí sa možno venujú viac výživé alebo poradenstve v tréningu a tak ďalej. No a musí byť nejaká rovnováha, preto sme tam mali tie, tie váhy, že keď niečo zjem a niečo spálim a je to ceca v rovnováhe, že tie váhy, keď si to znovu klikneme dozadu, že tie váhy sú, sú tu tak nepriberám ani nechudnem. To znamená, že som, že som v takom rovnovážnom stave môjho tela. Ono to v skutočnosti v praxi nevieme dosiahnuť. Každý deň máme nejaký iný výdaj, nejaký iný príjem, ale z dlhodobého hľadiska vieme dosiahnuť to, že napríklad počas celého roku sa mi drží hmotnosť zhruba na jednej úrovni. No, kebyže si chceme rozobrať príjem, tak ten je veľmi jednoduchý, pretože Ľudské telo, my sme organizmy, ktoré väčšinou príjmajú cez jeden otvor, sú určité výnimky, ale, ale zväčša sa teda príjma množstvo kalórií a teda alkohol a vtuky a sacharidy a, a cukry a bielkoviny cez ústnú dotinu, ktorá potom prejde do pažeráka, žalúdka tenkého čreva, hrubého čreva a potom ide von. No a výdaj je však oveľa komplikovanejší, pretože výdaj môžeme rozdeliť. A toto je taký, že úplný základ, ku ktorému sa vždy vraciam, keď mám nejaké školenia, keď mám nejakú prednášku, ale myslím si, že to je veľmi dôležitá súčasť toho, aby sme pochopili, že o čom sa budeme baviť v tom, že prečo niektorí možno si myslia, že priberajú cez sviatky, alebo že ako priberajú a čo s tým môžu spraviť. No, máme nejaký kľudový metabolizmus. Ten kľudový metabolizmus je, že kebyže ležím v kľude na posteli a nič nerobím, nehovorím, nesnažím sa nejak urputne rozmýšľať. A moje telo potrebuje spalovať nejaké kalórie. Aj spaluje nejaké kalórie. A to je ten kľudový metabolizmus. Prečo je to tak? Pretože musí moje telo v prvom rade udržiavať nejakú teplotu a nechce sa podchladiť. Keď som napríklad teraz tu v štúdiu, v denníku N a majú tu teplotu 24 stupňov Celzia, tak keď by moje telo sa nesnažilo s tým bojovať a nesnažilo si udržiavať teplotu, zhruba na tých 36,5, 37 alebo cca toľko, tak by sa podchladilo. A to by mi mohlo pre moje telo byť naozaj život ohrozujúce. Takže moje telo musí tvoriť nejaké teplo a to potrebuje nejakú energiu. A e, tú energiu získavame z tých základných živín a, a to sú teda najmä e, tie sacharidy, alebo cukry, e, bielkoviny a tuky. No, a e, samozrejme, moje telo potrebuje regenerovať a potrebuje obnovať svoje bunky. Každý deň sa mi obnovuje množstvo buniek, či už v trávacom trakte, či už v obličkách, mozog a teď a Takže, aj to nám robí nejaký výdaj. A toto číslo zväčša sa vie zistiť e, buď že priamo alebo nepriamo alebo kalorimetriou, alebo si ho viete vypočítať podľa zloženia tela e, na meracích prístrojoch bioimpedančných, alebo si to viete hodiť do Google, že aký mám bazálny metabolizmus alebo kľudový metabolizmus, naťukáte si tam nejaké hodnoty a vyjde vám nejaké číslo. Pre bežných ľudí, napríklad pre mňa ako 80 kg muža, to bude vychádzať možno okolo 1800 až 2000 kalórií. No a potom máme k tomu, že, že NEED a EAT, a to EAT nemá nič spoločné s jedením, ale má to spoločné so športom. A NEED znamená, že non-exercise, čiže je to spalovanie mimo nejakých športových tréningových aktivít. A EAT znamená, že exercise, čiže je to počas, e, spalovanie počas športu. No a NEED je e, niečo, čo je veľmi dôležité a zistujeme teda v posledných rokoch, že možno bude oveľa dôležitejšie z hľadiska pomeru percent, koľko reálne spalujem cez deň, ako, to, ako tá fyzická aktivita pre väčšinu bežných ľudí. To znamená, že bežný človek chodí cvičiť, dajme tomu, trikrát týždenne, tí, ktorí sú naozaj, že, že pravidelne aktívni, tak chodia zhruba trikrát týždenne, to sú tie štatistiky, e, cvičiť po dobu hodiny. No a zistuje sa, že toto môže robiť zhruba 6 až 12 nášho denného výdaju. A zistujeme aj to, že to nit to non-exercise, a to sú aktivity, ktoré sú, že pôjdem sa prejsť s obsom, alebo sa prechádzam po kancelárii, keď telefonujem, alebo pôjdem vysávať, alebo niekde sa presúvam na električku z električky, alebo idem pešo do práce. A toto je nešportová aktivita, pretože vtedy nešportujem, ale spalujem pritom kalórie. A človek, keď naozaj je aktívny počas toho dňa, zistíme, že keď nabeha, dajme tomu okolo tých 8000 krokov, 10 tisíc krokov, niektorí aj oveľa viac, tak to číslo môže byť oveľa väčšie ako to počas toho cvičenia. Pretože keď si to vezmeme, tak môj ten kľudový metabolizmus, keď som povedal, má zhruba, dajme tomu, že tých 1800-2000 kalórií a keď pôjdem trikrát týždenne cvičiť počas hodiny a ja to, že spálim zhruba 500 kalórií, tak trikrát týždenne znamená, že spálim navyše k tomuto kľudovému metabolizmu 1500 kalórií a to sa mi videli tými 7 dňami počas toho týždňa. Takže to bude... To číslo nebude až také veľké, bude to možno číslo, ktoré bude vychádzať, keďže sa idem na 40-50 minút prejsť s obsom. No a, a zistujeme, že keď naozaj sme aktívni počas toho dňa, tak je to možno oveľa dôležitejšie. Samozrejme, nepodceňujeme tú fyzickú aktivitu, to športovanie, to je veľmi dôležité, ale, ale z hľadiska nejakého množstva spálených kalórií vieme, že, že tá, tá nešportová aktivita je veľmi dôležitá. No a prečo som to spomenul počas tejto témy? Pretože my sa počas sviatkov dostávame do tzv. obezitogénneho prostredia. Čo to je obezitogénne prostredie? To je to, že ja prídem k rodičom na 3 dni a lahnem si tam na gauč a takto si prepínam rozprávky a nič nerobím. To je tá prvá vec. To znamená, že znižujem svoj need tu non-exercise activity, tak to spalovanie počas týchto aktivít na minimum. A teraz sa rozhodnem, že sú sviatky, dám si kľúd, nebudem cvičiť, takže znižujem aj to svoje eat, čiže tú, tú exercise activity, tú, tú termogenézu, to spálovanie počas tých športových aktivít. No a tu už máme, tu už máme ten zásadný problém, že, že máme oveľa menší výdaj. Kľúdový metabolizmus sa mi o toľko nemení. Uh, môže sa mi trochu meniť termogenéza počas strávenia. To je tá posledná súčasť výdaja. A to znamená, že moje telo musí spalovať nejaké kalórie, nejakú energiu potrebuje na to, aby, aby, aby strávilo uh, potraviny a to je energia, ktorá sa spaluje počas toho trávenia tých potravín. No a my vieme, že najvyššia je počas trávenia bielkovín, čiže bielkoviny majú, majú naozaj najvyššiu tú termogenézu, najvyššiu tú úroveň z percent a potom o niekoľko levelov nižšie sú sacharidy, a respektíve cukre a, a o niečo ďalej úplne na spodku sú tuky. No a tuky majú tú nevýhodu, že že popri tom, že majú najnižšiu tú termogenézu, čiže, čiže, najmenej tepla sa vytvorí počas ich absorpcia trámenia, tak majú aj najviac kalórií. Hej, čiže, čiže, tuky majú, majú, zhruba 9 kalórií na, na 1 gram alebo kilokalórií, keby sme sa chceli správne, správne vyjadrovať, čo je ceca polovica viac, ako majú sacharidy alebo bielkoviny. No a, a tie tuky sú veľmi chutné, Dávajú, dávajú jedlu naozaj chuť, tak, taký šmrnc. A my vieme, že v tých, v tých vianočných jedlách sú prakticky všade. No a keďže sme sa bavili o tom, že netreba tú športovú aktivitu podceňovať, tak tam je veľmi dôležité to, že... Počas športovej aktivity sa mi menia nejaké hormonálne hladiny a ja mám viac testosterónu, ktorý mi pomáha spalovať tuky a pomáha mi nabudzovať metabolizmus, pomáha mi budovať svalovú hmotu, pomáha mojemu telu, aby sa, aby sa rýchlejšie obnovovalo, aby, aby tie procesy zkrátka fungovali rýchlejšie, aby som spaloval viac energie. E, to isté robí napríklad rastový hormon, e, veľmi podobné účinky má. No a, a teraz ja toto znížim na minimum počas sviatkov tá nit, tá, tá, nešportová aktivita, ktorá, pri ktorej spalujem nejakú energiu, tak, tak, keď ju nemám, tak sa mi zhoršuje inzulínová senzitivita. Čo to je inzulínová senzitivita? Veľa ľudí sa to pýta, veľa ľudí to nevie pochopiť, je to veľmi jednoduchá vec. To je, že naše bunky, dajme tomu, že svaly, pečeň, povedzme si tieto prvé, tak majú nejakú senzitivitu na inzulín a inzulín chce ukladať do tých buniek tuky, cukre, bielkoviny, šťastí. No a, a, tým pádom, že, sa, že tie bunky, keď máme veľa jedla a veľa energie, tak tie bunky si povedia, že ja už nepotrebujem energiu. Oni znižia množstvo svojich receptorov, skolajú ich a ten inzulín sa nevie napojiť na tú bunku a, a putuje s tým cukrom, putuje s tým tukom, putuje s tým bielkovinami, kade, tade, aby ich niekde uložil. Zväčša sa stane to, že tukové bunky budú na inzulín sensitívne, čiže povedia tomu inzulínu, jasné, pod cem, my to schováme, my to spracujeme, dáme to do tuku a uložíme do tukových zásob. No a to sa deje počas tých sviatkov, že, že keďže nemáme takúto aktivitu, tak skrátka oveľa jednoduchšie priberáme, pretože nám nefunguje správne inzulín, nefunguje nám tak dobre testosterón a rastový hormón, čo sú spalovače a budovače, budovače svalové hmoty. No, Takže toto je ten, ten, tá jedna časť, že máme oveľa menší výdaj. Ale ako som povedal, máme chutné jedlá, ktoré sú často sladké, ktoré majú cukor, ktoré majú tuk. Čiže tá kombinácia toho, že, že cukor a tuk je z hľadiska toho spalovania, tej termogenezy, keď to zjem a, a musí moje telo spalovať, je, je oveľa horšie, ako keby, že kombinujem bielkoviny a sacharidy alebo bielkoviny a tuky. To znamená, že <kým> okrem toho, že naozaj moje telo páli menej kalórií, počas toho, ako jem, tak prijímam veľké množstvo kalórií v jednej porcii, pretože tuky a sacharidy spoločne majú veľa kalórií, najmä teda kvôli tým tukom. No, a teraz si povieme, že, že fakty a čísla, ako to reálne vyzerá počas tých sviatkov, ja som si povedal, ukážeme si toho, toho, malého Borisa, ktorý tam bol v tej čapici, ktorý by mal naozaj, že maratón, trojtyžňový, sviatkový, a ako by to vyzeralo u neho, ak by mal 80 kg. Strava, to je číslo jedna. Takže, čo nám hovorí Prax? Keď som povedal, že môj príjem, e, respektíve pomer príjem a výdaj, by mal byť nejaký, aby som bol na, v rovnováhe, tak som si vypočítal, že by to malo byť zhruba 2800 kalórií, čo by som mal prijať na to, aby som bol v rovnováhe počas celého roku. No... Prečo je to 2800 a prečo som povedal, že ten môj bazálny alebo ten kľudový metabolizmus je iba 1800 a 2000? Pretože ten kľudový metabolizmus je zhruba 65 až 75 podľa knižiek celkového denného výdaju. A k tomu sa pridávajú tie ďalšie veci, ako som, ako som aktívny počas toho dňa a koľko spálim počas toho jedla, čo môže byť zhruba tých 5 až 10 A k tomu sa pridáva nejaká fyzická aktivita, a ja som si vypočítal ten koeficient tak, že zhruba 2800 kalórií by som mal zjesť denne na to, aby som sa udržiaval v norme. No a to nám vychádza, ja dúfam, že som tu matematiku nepokašlal, ja som mával takže 3-4 z matematiky podľa toho, že či bol pol rok alebo koniec roka. A ja som vypočítal, že každý rok zjem zhruba milión kalórií, alebo kilokalórií, keby sme chceli hovoriť správne, tak milión kalórií počas roka zjem. No a ja som vypočítal taký koeficient pre vás, že, že, dal som také klasické jedla, dal som tam sladkosti, dal som tam že, že nejaké vyprážané síry a šnicle a, a zemiakový a, a, vyšlo mi, že keď mám 3 týždne obžerstva, tak denne príjem mám zhruba 4000 kcal. A to jest vypočítané zhruba, že krát tie dni, čiže tie tri týždne, nám vychádza, že príjmem o zhruba 25 tisíc kilokalórií viac ako bežne, keby som jedol tých 2800 kilokalórií. Čiže keď sa vrátime späť na slide, tak milión kalórií za rok príjmem a počas troch týždňov obžerstva príjmem o 25 tisíc kilokalórií viac, čo v skutočnosti nie je až také veľké číslo. Keby sme sa chceli baviť nie v, re, v relatívnych číslach, ale, ale v konkrétnych číslach, tak Vychádza to o 2,5% zvýšenie ročného príjmu, ak by som celý rok jedol 2800 kalórií, ale 3 týždne cez sviatky Vianočné by som sa opustil a začal by som jesť zhruba tých 4000 kalórií. No. A teraz... Tá, váha. Nakreslil som ju tu ja ručne. Verím, že sa podobá tej prvej, ktorú som tam uh, dal do toho slajdu. A toto mám, že vľavo, že P, čo je akože príjem. A vpravo mám, že V, že to je, že výdaj. No a a kebyže si predstavíme, že dáme si tam celoročný príjem a výdaj a teraz e, toto zvýšime ten príjem zhruba o 2,5%, tak asi sa mi tie misky váh až tak nezmenia a, a, a zhruba akože za ten rok by som, kebyže to rozpočítame, asi by som za, za ten rok nespribral nes nejakých 10, 20, 30 kg. Čiže e, pre tých, čo tvrdia, že... Že, že ja som pribral cez sviatky a preto teraz som tu, aby som to riešil, tak poviem, že patrí medzi tých naozaj zopár šťastných ľudí, ktorí prežívajú sviatky každý deň, re, relatívne každý druhý deň, takže, takže naozaj tých 2,5% nie je až také číslo, ktoré by nás zaujímalo, čiže väčšina tých ľudí priberá štatisticky počas celého roka a počas tých sviatkoch to zaklincuje. No... Ale keď sa pozrieme na tréning, na tú fyzickú aktivitu, pamätáme si, že tuto bolo, že 2,5% navyše. Pozrieme sa na tréning, tak ja som prepočítal zase taký koeficient, že keď chodím trika týždenne cvičiť, dal som tam síce činku, ale dal som taký priemer aktivity, že koľko spálim za hodinu, že činka, alebo, alebo, teda posilňovanie, respektíve dal som tam aj, že beh, nejaký bicykel som spriemeroval a tam vyšlo nejaké množstvo kalórií a spálim počas športovania zhruba 100 tisíc kilokalórií za rok. Čiže keď som si napísal uh, na tom prvom čísle, že, že zjem milión kalórií, tak zistujeme, že štatisticky ja spálim počas uh, roku zhruba 10 toho, čo príjmem športovou aktivitou. Čiže tým pravidelným tréningom, ak cvičím trikrát týždenne. Čo je síce akože dosť veľké číslo, ale, ale nie, nie je to podľa mňa, že game changer. Nie, nie je to naozaj niečo, čo by, čo by hovorilo, že, že zrazu za ten rok schudnem 20 kg. Čiže, čiže je to zhruba takéto číslo. No a ak by som tie tri týždne necvičil že vôbec, tak uh, som vypočítal, že spálim zhruba o 5000 kalórií menej, ako by som bežne spálil, keby som počas tých troch týždňov chodil cvičiť trikrát týždeň. No a to, to nám robí zhruba, zhruba 5% toho, toho ročného výdaju. No a to už je, to už je nejak, nejaké číslo navyše. No a teraz tá kombinácia toho všetkého, že, že ani, ani nemusíte teraz vôbec riešiť tie percentáte, čísla. Skrátka, aby ste chápali, my sa počas tých sviatkov dostávame do obezitogénneho prostredia. Skrátka, nehýbeme sa Nešportujeme, povieme si, že šport teraz nemusíme robiť, a jeme oveľa viac kalórií a, a prestávame sa hýbať takouto nešportovou aktivitou, čiže sedíme na gauči a, a zkrátka robíme pre e, telo všetko preto, aby začalo, začalo fungovať a, a, a takým spôsobom, že začne ukladať tuk. No a tu je taký slajd, že, že toto všetko je iba teória. A teraz vám dám taký, že, taký, že cliffhanger k tomu, a že prečo. Prečo to tak je, prečo tie čísla všetky, ktoré som spomenul, sú, sú relatívne uh, a, a prečo to možno tak nefunguje až v praxi ako v tej teórii. Pretože, uh, ako som povedal, každý deň je iný. Každý deň máme iný príjem kalórií. Nevieme si ho vystopovať 100%. Veľa ľudí sa o to snaží. Každý deň si, si trekuje kalórie v kalorických tabulkách, ale, ale nedokáže to 100%. A čo nedokážeme trekovať 100% určite počas dňa, tak to je náš výdaj. Pretože nevieme, že ako sú na tom v tejto fáze naše hormóny. Vieme, že ženy majú nejaký menštruačný cyklus a, a tie hormóny nám ovplyvňujú spalovanie. Muži majú takisto svoje cykly, takže niektoré obdobia máme viac testosterónu a a máme, máme rozdielne hladiny hormónov aj iných štítnej žlázy, ktorá nám pomáha spalovať, ktorá nám udržiava teplo, ktorá robí senzitivitu alebo rezistenciu tukových buniek na inzulín, čiže či štítna žláza sa zapája do toho, že či, či chudneme alebo či priberiame. No a, a každý deň je iný, každý deň sa hýbeme iné množstvo krokov, tie kroky robíme v inej rýchlosti, v inej intenzite a zkrátka a nevieme to až tak dobre zatrekovať. Kde to však vieme veľmi dobre zatrekovať, tak to je tu. Podrite sa na tú fotku. Niektorí si možno teraz pomyslia, že, že toto je nejaký astronautský výskum a že je to skafander, ale nie je to pravda, pretože na ďalšom slajde sa pozrieme na to, že čo to je. To boli také prvé pilotné metabolické komory. A tie metabolické komory, tzv. metabolic chambers, ktoré sú tu znázornené, sú viac menej miestnosti, kde, kde vieme presne vypočítať to, že koľko tí ľudia vedia vydať energie, vieme si vypočítať, keďže dostávajú nejaké množstvo energie, nejaké jedlá, že koľko príjmu kalórií a vieme relatívne dobre vypočítať, že, že koľko človek spaluje a koľko človek uh, príjme kalórií. No, zväčša sú tieto komory, toto je než taká luxusná, taká naozaj, že možno 5 hviezdičková, pretože niektoré tie, tie, metabolické komory sú, sú naozaj uh, oveľa menšie, to, že pár metrov krát pár metrov a ľudia tam niekedy v tých výskumoch musia tráviť relatívne veľké množstvo času, čo zase, akože v rámci štúdie musíme povedať, že môže im zväč zväčšovať e, množstvo e, kortizolu, stresového hormónu, ale, ale to, to je zase na druhú tému. No a tieto metabolické komory sme používali vtedy, keď sme chceli zistiť, že ako sa ovplyvňuje metabolizmus človeka, keď ho zatvoríme a dáme mu jesť, že veľa kalórií, a keď mu dáme že málo kalórií. No a Zistilo sa, že máme také, že dva základné typy metabolizmu ľudí a nazvali ich v tých štúdiách, že, že trifty a že spentrift a to sú dva ako keby protipóly. Samozrejme, v reálnom živote neexistujú iba tieto čisté protipóly, ale aj niečo medzi tým. No a tie trifty to sú tzv. ukladači energie, to sú konzervanti. To sú ľudia, ktorí keď ich zavreli do takýchto metabolických komôr a zvýšili im príjem kalórií, to znamená, že im dali veľa jesť, tak ich metabolizmus sa nevedel adaptovať. A no teraz si znova pridáme k tej rovnici, že adaptácia metabolizmu. No a, a, tí ľudia, skrátka, keď začali jesť väčšie množstvo kalórií, tak ich výdaj sa nezvýšil, neprispôsobil sa tomu a začali si ukladať tú energiu, začali tučnieť. No a potom boli tí druhí, ktorí boli zavretí v komore a tí tzv. Že spend trip, a to sú tzv. spendery, čiže oni, oni vedia spendovať energiu a tí, keď im zvýšili príjem kalórií, tak ich metabolizmus sa k tomu prispôsobil a oni zvýšili svoj výdaj a nepriberali až toľko. To sú zväčša tí, ktorí majú problém s tým, že, že jedia, snažia sa pribrať, možno svaly alebo proste byť väčší a nedarí sa im to. No a zistuje sa, že, že im sa nesvýšoval až tak nejakým spôsobom ten, ten bazálny metabolizmus alebo ten kľudový metabolizmus, čo je trošku správnejšie, ale, ale zvyšoval sa im, e, zvyšovali sa im iné súčasti. Napríklad to, to spalovanie počas trávenia. Čiže oni keď trávili, keď jedli, tak začali spalovať Začali sa, začali sa vnútorne metabolicky hýbať a zkrátka nezačali príberať, tak ako tí, ktorí konzervovali energiu. Z hľadiska nejakých, nejakého dlhodobého prežívania sa špekuluje, že, že títo, tí, ktorí príberajú a konzervujú energiu, majú z hľadiska vývoja a, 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 a histórie, že, že väčšiu, väčšiu, alebo väčšie riziko toho, že sa dožijú viac rokov, čiže že budú dlhovekejší. Čiže pre tých, ktorí majú problém s priveraním, možno množstvo z vás je tu preto, lebo, lebo tá téma bola taká, že ako si poradí s tými sviatkami, tak, tak je to pozitívum pre vás, že, že máte možno väčšiu šancu sa dožiť viac rokov, ak si budete dávať pozor na svoju stravu a na ten pohyb a zväčša títo si musia dávať echt bacha na to, že čo zjedia aká je to kvalita, aké sú zložené tie makroživiny, čiže koľko príjme sacharidov, tukov, bielkovín a aký to má inzulinový index, glykemický index, glykemickú nálož tých je dál a musia sa hýbať a musia kombinovať zväčša um, rôzne typy pohybu, či už silový tréning, aby mali viac svalové hmoty, pretože keď majú viac svalové hmoty, tak tá svalová hmota spaluje Takže si zvyšujú tým aj metabolizmus a zbavovať sa tej tukovej hmoty, pretože keď majú menej tukovej hmoty, tak ten inzulín funguje o niečo lepšie, ako tí, ktorí, ktorí sú tuční. No a, a e, zistilo sa aj to, že, že tieto typy inak reagujú na to, keď sa im zníži kalorický príjem. No a e, zistilo sa vlastne to, že tí, ktorí sú spenderi, tí, ktorí vedia vyslovene, že, že zvyšujú ten svoj výdaj a dostávali, že nula kalórií počas jedného dňa, tak oni nevedeli ten výdaj znížiť, nevedeli ho adaptovať a oni stále spalovali a oni, oni skrátka chudli. No a tí, ktorí konzervovali energiu, tak tí naopak, keď prijali 0 kalórií, tak vedeli svoj výdaj adaptovať na to, že, že o, znížiť sa a prestali chudnúť po nejakej dobe alebo prestali chudnúť minimálne tak rapidne. No a toto je, toto je ako keby tá súčasť toho, že prečo vám chcem vysvetliť, že pre tieto typy, a to sú zväčša tí, ktorí práve majú problém s tým, že pod potrebujú chudnúť, prídu s tým, že chcú schudnúť, tak prečo by nemali nikdy robiť diety? Prečo by sa nemali dostávať, nebavíme sa teraz o, o extrémnych obezných ľudí, u ľuďoch, u tých, ktorí majú morbidnú obezitu, ktorí potrebujú schudnúť z nejakého zdravotného dôvodu rýchlejšie, ale pre tých bežných ľudí, ktorí potrebujú schudnúť, pretože že chcú sa cítiť lepšie, chcú byť o niečo zdravší, tak, tak nemali by sa dostávať do diet. A nemali by si znižovať kalórie, že, že na, dajme tomu, že u muža všetko pod 1600, možno 1800, možno aj 2000, keby sme chceli byť naozaj, že, že striktný a u ženy zhruba, dajme tomu, dve tretiny z tohto čísla. Takže, takže nemali by sa dostať do, do, takýchto hypokalorických, extrémne hypokalorických, čiže že minimálne množstvo kalórií diet. A to je presne to, čo väčšina ľudí robí a robí to hlavne po sviatkoch. Že si povedia, že počas sviatkov ja si teda doprajem, ja si, ja si dám, e, dám si toto, toto, dám si klobásku, dám si kapustu, dám, hodím si tam tri lyžice smotany, hodím si vypražaný sír, a teda, dám si alkohol necvičím, však dobre, cvičím celý rok, aj tak sa mi nedarí a, a, teda, že nebudem robiť nič. No a teraz si predstavte, že to, čo som povedal, že to sú tí, ktorí nevedia až tak zvyšiť svoj výdaj, to znamená, že tí, keď začnú jesť, síce keď začnú jesť väčšie množstvo kalórií, zvýši sa im výdaj o niečo, vždy sa zvýši o niečo výdaj toho človeka, že ten metabolizmus sa na to chce prispôsobovať, ale nie až tak, aby zastavili to, že, že budú z toho priberať. Čiže oni budú reálne počas tých troch týždňov priberať. A, a potom sa postavia na váhu, zväčša to, čo príberú, nie je zďaleka iba tuk, je to často veľké množstvo vody, pretože sú to slané veci, sú to veci, ktoré majú veľa sacharidov, čiže sa, sa v svalovom glykogéne, čo je, čo je vlastne základná forma energie, presval, tak sa, sa naviaže voda a ten človek príbere zrazu po tých troch týždňoch, postaví sa na tú váhu a má tam hmotnosť zrazu o 10 kg, o 8 kg väčšiu a zlakne sa, že jej, no ja som to prehnal za tie 3 týždne a ideme do diety. A to je, pre, to je najhoršie, čo môže spraviť. Pretože ide z toho, z toho, nejakého zvýšeného príjmu a, a žiadneho výdaju ide, ide do zníženého príjmu a ten metabolizmus si zkrátka rozbie. A často si ten metabolizmus rozbie nielen nie, niekoľko dní alebo týždňov, ale niekoľko mesiacov až rokov. Máme štúdie u tých ľudí, ktorí, ktorí naozaj že rýchlo potrebovali extrémne schudnúť. to bola taká show v Amerike. Tak, takto do takýchto metabolických komôr ich zatvárali tých ľudí. A, a, merali im tam metabolizmus. A keď začala tá show, tak mali, boli morbidne obezní, mali, mali množstvo kil, myslím, že priemer tam bolo okolo 140 kil a oni schudli zhruba počas troch mesiacov extrémne hypokalorickou dietou, čiže jedli veľmi málo a cvičili veľa, dvoj, troj, štvor fázovo denne, tak schudli zhruba, že 50, niektorí 60, niektorí 70 kil. No a Robili follow-up tejto štúdie, to znamená, že po šiestich rokoch si týchto ľudí zavolali naspäť, spravili si s nimi dotazníky a, a pomerali si ich, urobili si ich hmotnosť. Driga väčšina z nich sa vrátila na tú pôvodnú hmotnosť, čiže spravili si takzvaný krásny ojoj efekt, že padla tá hmotnosť dole a zdvihla sa naspäť a niekedy to jojo ide ešte hore nad ruku, čiže tá hmotnosť sa im zvýšila ešte viac, ako bola na začiatku. No ale čo zistili títo vedci v tej štúdii? Že, že tí ľudia mali znížený metabolizmus zhruba o 600 až 700 kalórií po šiestich rokoch takéto diety, ktorá trvala 3 mesiace. Takže naozaj, verte mi, že, že pokiaľ by ste chceli ísť do diety, z diety do diety a po, po prejedačkách do ďalšej diety, nespravíte dobre Takže to je ten najdôležitejší typ, že potom, keď budete mať, aj keby že nemáte 3 týždne, že máte tam 10 dní z toho alebo 5 dní z toho, tak nechoďte do nejakej diety, začnite potom ten režim normálne s sedliackým rozumom, začnite sa trošku viac hýbať, trošku si upravte zloženie stravy. Je to oveľa lepšie, ako keby ste chceli ísť do, do diety, že teraz to idem schudnúť za týždeň, za dva. No. Moje tipy pre vás, že čo môžete spraviť. Takže, e, prvý tip je, že tlačiť 3 týždne, ale menšie porcie. To znamená, že OK, že bežne, keď jedávam na raňajky ovsenú kašu a na obed jedávam e, lososa s batatmi a zuzanínou a na večeru si dám nejaký kúsok syra a dám si k tomu e, opekanú cuketu s baklážanom a zrazu chcem ísť do tlačenice, čiže na ranejky si dať kokosové gulky, plnené mascarpone a dať si k tomu plnotučné mlieko s kakom a 30 granami cukru a, a potom na obed si dať vypražaný sír a, a dať si k tomu hranolky alebo vypražanú šniclu alebo rybu dať si k tomu hranolky a na večer to pokračovať s alkoholom a tak ďalej, tak možno sa zamyslieť nad tým, že OK, že dobre, dám si tieto jedla počas týchto troch týždňov alebo počas týchto desiatich dní, piatich dní, každý, kto to má, ale dám si menšie porcie, čiže dám si iba kúsok tej ryby, dám si iba trošku tých hranoliek, dám si iba dve tie guličky a dám si k tomu napríklad Grécky jogurt, alebo tvároch, alebo kotičís, alebo, alebo skrátka si tam menej tých guličiek, že nezjem celý plech. A dať si skrátka menšie porcie. Tým pádom docením to, že, že uteším aj svoju, svoju mentálnu stránku, že keď som zvyknutý na to, že počas týchto sviatkov uh, jedávam uh, veľké množstvo takýchto chutných jedál, uh, že, že, dám si to, ale dám si menšie porcie, čiže budem jesť menej kalórií. To je jedna možnosť. Uh, Ďalšia možnosť, možnosť, je, že tlačiť menej ako 3 týždne, ale x mes standard porcie, čiže tie vianočné porcie, ktoré mám, ale nebudem to robiť 3 týždne, alebo 10 dní, 5 dní, ale dám si to, že dobre, teraz si dám, že na Vianoce dám si to na Silvestra a vybavené. Hej. tlačiť mierne receptovo poupravené obžerské porcie, ale si je s tým padom menej kalórií. Pozrite sa na ten slide. Ja som tam porovnal, klasický karbonátok z rybieho filé, vyprážaný, je to z kalorických tabuliek, dal som do toho zemiakový šalát s majonézou a pozrite sa, že bum, 6000 kJ. Čiže deleno 4,2 a máte množstvo kalórií. To je obrovská porcia. Pritom je to, že 300 gramov ryby a 300 gramov šalátu, to, tie tí jedáci dávajú bežne, bez problémov. No, a vedľa toho som dal losos grillovaný bez kože, ktorý má takisto 300 gramov a fit majonézový šalát, ktorý má takisto 300 g, len si myslím, že v tom recepte bude tá majonéza e, zmiešaná s bielym jogurtom nízkotučným alebo s ostrým jogurtom a tým pádom bude mať oveľa menej kalórií. Vynikajúci triglynač. Takže, takže zrazu sa dostávame zo 6000 kg na zhruba 2300, čo je skoro 3 menej. A je to tá istá porcia jedla. Čiže si, si dáte receptovo poupravené obžerské porcie, ale zjete tým pádom menej kalórií. No a, a ďalšia možnosť a, a to je veľmi dôležité nielen počas sviatkov, ale aj počas celého roka že zbaviť sa zbytočných zobacích kalórií Zoberte si veľmi jednoducho Keď si dáte čipsy, ktoré sú e, klasické a budete tam mať 30 gramov tuku alebo si dáte čipsy, ktoré sú baked, čiže sú iba pečené a budete tam mať iba 13 g tuku, alebo 15 g tuku, tak je to o polovicu menej tuku. A ten tuk má dvakrát viac kalórií ako a bielkovina, čiže budete tam mať oveľa menej kalórií. Alebo keď si nedáte 50 g arašidov, čo... čo bez problémov množstvo ľudí, alebo pistaci, alebo čokoľvek, takého, čo má veľké množstvo kalórií na 100 gramov, tak, tak nedá si 50 gramov tých arašidov a nebudete mať zrazu 330, 350 cca kalórií navyše. A to je naozaj, že zobanie, čo ľudia sa takto pozerajú na telku a ani nevedia, ako tých 50 gramov, to je, to je maličká porcia, zjedia. Tu musím ešte upozorniť, že sa bavíme u človeka, ktorý netrpí žiadnou psychickou a psychiatrickou chorobou, čiže netrpí poruchami príjmu potravy ortorexio, anorexio a tak ďalej. Takže bavíme sa o štandardnom jedákovi, ktorý s týmto nikdy nebojoval, alebo nebojuje a chce zlepšiť svoj, svoje sviatky, tak aby potom nebol extrémne smutný. Čo je ďalej veľmi dôležité a čo teda vždy robíme zle a že sa prestaneme hýbať. Čiže viac sa hýbať možno ako zvyčajne, a my to robíme naopak, že sa hýbeme oveľa menej ako zvyčajne. Čiže možno si povedať naozaj, že, že posocializovať sa s rodinou, so ženou, s mužom, so známymi, s so psom a, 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 mám sviatky, mám viac voľna, prečo to nevyužiť na prechádzky? Dobre sa obliec, je len zle oblečený športovec, to si zapamätajte, že neexistuje zlé počasie. A, a, a von vybehnúť, a nemusíte si ani zabehať, stačí sa pochodiť, poprechádzať, porozprávať sa spolu, ale byť aktívny počas toho dňa. Uh, Ďalšia možnosť je zaradiť a čo sa v týchto týždňoch bežne historicky robí u nás v našich končinách. Takže, takže zaradiť možno také niečo, že, že večer si dať menšiu porciu o polovicu, alebo nedá si vôbec večeru, ale, ale počas toho dňa si to jedlo užiť. A tým pádom zaradím to, že mám menej kalórií počas toho dňa a v skutočnosti, keď, keď ma vyplujú tie sviatky do bežného života v januári, tak zistím, že som toľko nepribral. Ďalšia možnosť je kombinovať tieto rôzne možnosti, či už je to zaradiť posledne, viac sa hýbať ako zvyčajne, tlačiť trikrát týždeň, bla, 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 to, čo som povedal. Takže kombinovať to spoločne a že nespraviť to, že... že, buď, že všetko alebo nič, ale a možno tam spraviť 5-10% a skombinovať to dokopy. Takisto je, je veľmi dôležité využiť sedliacký rozum. To znamená, že, že využiť naozaj to, že pozriem sa na jedlo, Pozriem sa na to, že koľko som sa hýbal za tie posledné dni a vedieť sa nad tým zamyslieť, že OK, toto nie je možno fajn a mohol by som s tým niečo viac spraviť. Počúvať svoje telo. Krajiny, kde je najmenej obezity, strávia pri e, stolovaní najviac času. To znamená, že, že naozaj my často, keď jeme, nestihame chytať signály od nášho tela, ktorý hovorí, že OK, môj zlatý, už stačí, už to bolo veľa kalórií, veľa jedla a stačí jesť. Takže, takže naozaj, že nehádzať do seba to jedlo, snažiť sa jesť trošku pomalšie a počúvať svoje telo a počúvať to, keď mi povie už večer, že, že OK, že tuto mi končí jedlo v pažeráku a, a už viac naozaj nechcem. Nedávaj mi už ďalšiu kapusnicu, pretože to bude zbytočné, e, bude to robiť problémy v mojom trakte a, a proste budeš zle spať a bude ti zle a nebude to mať žiadny efekt, žiadny, žiadne pozitíva na tvoje telo. Takže naozaj počúvať to svoje telo, ono nám často hovorí dobré signály, len niekedy mu nedáme na to priestor a niekedy nám to nestihne povedať. Ďalšia možnosť, a to je ten posledný tip, ktorý na vás dnes mám, že, že hrať sa s tukmi a sacharidmi. Pretože, ako som už povedal viackrát počas tohto, to, tejto prednášky, tuk má veľa kalórií. A sacharidy takisto, že keď na nejakú dobu napríklad si dám menej sacharidov počas toho dňa, tak sa mi aj vyplavia a použijú sa vo svaloch a, a potom keď si ich zaradím, tak, tak sa znova použijú do tých svalov a do tej pečenia a nepojdu mi sa premeniť na tuky a neuložia sa toľko v tukových zásobách, ako keď sú naplnené teda tie svaly a tá pečen tými sacharidmi a povedia si, že, že už ďalej ten sacharid nepotrebujem, tak ako je tu napísané, že za to môže ten inzulin, ktorý, ktorý ukladá a teda, teda, poputuje to všetko do tých tukových zásob a, a začneme oveľa viac priberať. Takže tu je na záver ešte takisto z kalorických tabuliek porovnané, že, že môžeme spraviť tzv. smart choices a môžeme napríklad, keď si dáme veterník, vieme, že tam je ten krém, ktorý má veľa tuku a môže mať jeden kus, čo je 80 gramov, zhruba 1200 kiložúlov. Zase naopak banánový chlieb, nejaký domáci banana bread, ktorý, ktorým to nepreženeme s tukom, tak 80 gramov, taká istá porcia ako ten veterník, môže mať 536 kiložúlov, čo je viac ako dvakrát menej, možno skoro aj trikrát, keď mám keď má tá matematická moja chaba pamäť ne, neklame. Takže naozaj vieme spraviť takéto choices, také, takéto rozhodnutia počas toho dňa, ktoré nám môžu spraviť to, že zrazu kaloricky budeme niekde úplne inde, ako by sme boli za normálnych okolností, ale pritom si to jedlo môžeme užiť. Takže z mojej strany e, na dnes toľko to. Ďakujem vám za pozornosť a ideme sa pozrieť, že ako vyzeráme s otázkami. Anonym mi napísal, pozdravujem, veľa ľudí sa v tom nájde, všetko fajn, odľahčená strava, malo tuku, cukru, majú a podobne a potom večer liter piva alebo víno. Býva to časté, ten alkohol potom narušuje spánok, môže nám zvyšovať stresové hormóny a a môže to robiť problém. No? Takže poznáme to, stretli sme sa s tým aj v praxi ako vyživoj špecialisti. Ja som sa s tým naozaj nustokrát stretol u mňa v centre výživy, že keď prišiel človek a, a obmedzil alkohol dal ho napríklad na polovicu, tak zrazu mal výsledky úplne, úplne niekde inde. Takže áno, ten alkohol môže byť problém. a počas tých sviatkov, ako som povedal, si to veľmi často doprajeme. Je zdravý vyradiť zo so stravy sacharidy v akejkoľvek forme? E, to záleží, či sa bavíme teraz o nejakej diagnóze, lebo pri niektorých ochoreniach sa to používa. U bežného človeka ja tvrdím to, že by mal príjmať všetky makroživiny, čiže aj sacharidy, aj bielkoviny, aj tuky. E, takže myslím, že zdravé je, je mať všetky tri a potom nájsť si svoje vlastné e, to, čo mu funguje, že koľko tých sacharidov, koľko bielkovín a koľko tukov. Ale to nie je otázka dnešného live streamu, e, pardon, teda dnešnej prednášky. Vieme si vôbec pripraviť zdravšieho vypraženého kapra? Samozrejme, že si ho vieme a vieme si vieme si ho vypražiť na menšom množstve oleja, vieme si dať časti kapra, ktoré sú menej tučné, a vieme si spraviť napríklad kapra, že si ho obalíme, dáme si ho do truby piec, chutí to veľmi podobne, niektorým to chutí dokonca viac a má to oveľa menej kalórií, keďže sa to nevypraža v tom oleji a keď sa si zoberieme, že, že, deci oleja to je že 100% tuk, tak zrazu, zrazu, to môže, mať, môže byť kalorická bomba, ako som znázornil v porovnaní toho, že keď si dáme grillovaného lososa alebo keď si dáme vypraženého kapra. Má zmysel piec vianočné cukrovinky s kokosovým cukrom a inými náhradami bieleho cukru. Je to zdravšie, Uh, tieto možnosti sú také, že, že keď si to dám upiecť, tak to spracujem tým doma a keď aj sú nejaké živiny napríklad v mede a, a dám si to upiecť, uh, tak tie živiny sú hlavne teda v bielkovinách a, a tie pozitívne veci, tie fitochemikálie uh, takže stane sa z toho taký zmes glukózy a fruktozy, čiže čiže mm, ja si myslím, že, že keď už si dá človek nejakú sladkosť a chce si ju zať nech si ju dá a nech, nech si ju dá akúkoľvek, ktorá mu chutí, ale nech si dá nejaké rozumné množstvo a nech vie, že kedy už si ich dáva veľa. Takže, takže, to je môj názor na to. A názor mnohých ďalších kolegov. Dobrý deň, ako vyzerá váš jedálniček počas sviatkov? Doprajete si. Ja som tu začal tú prednášku tak, že som hovoril ako keby že o sebe, ale, ale to už dávno nie je môj režim, ale, ale kedysi Uh, si uh, som mal režim kadejaký, dokonca uh, v tej knihe, ktorú som, ktorú som teraz napísal, tak tam každá kapitola, ktorá, ktorá sa sklada, že základy vyživia a životospráva, tak sú tam kapitoly aj o alkohole, o fajčení ja som si všetkým prešiel, uh, aj obezitou, aj, aj teda všetkými možnými uh, typmi tréningov, takže každá jedna kapitola začína príbehom a, a tie jedálničky, ktoré som mal počas viatkov vyzerali diametrálne, rozdielne a aj ten pitný režim, kedysi a viem, aký je rozdiel v tom, ako ovplyvňuje človeku spánok, ako ovplyvňuje to, či príberá že, že, či pije alkohol a, a či je takéto veci takže, takže u mňa to vyzerá tak, že, že ja, si, ja si doprajem ale, ale už to mám nastavené tak, že, že mi stačí raz za čas nejaký jeden koláčik si dať a, a nepotrebujem zjesť celý plech a a, a keď mám chuť, ale si ho dať, tak si ho dám absolútne bez problémov, dám si kľudne cheesecake, dám si kľudne pizzu, ale mám to, mám to pod kontrolou. Takže... Takže tak, je podľa vás vegetarián zdravý spôsob stravovania? Podľa štúdí, ktoré máme, je to jedna z možností zdravého stravovania. Treba však pozerať na to, že to môže mať svoje úskalia a môže mať svoje rizika, že ľudia sa môžu dostať do zniženého množstva príjmu bielkovín a nedobrého pomeru aminokyselín v strave a množstva vitamínov, minerálov a iných látok. Takže, takže treba to mať nastavené správne a, a treba si minimálne trošku viac kontrolovať to svoje telo, jednak zloženie tela príliš nechudnem a jednak napríklad krvné testy, že, že, či je to OK. Je podľa vás vegánsko zdravý spôsob strávania, to je ceca tá istá odpoveď, aj keď vegánstvo je ešte rizikovejšie z hľadiska toho nastavenia stravy ako vegetariánstvo. Som zúfal, stále mám vysoký tlak, spodný tlak, 115, vrchný 160, neviem, zdravý spôsob. Kardio hodinu denne a večer nejesť, bude to stačiť. Na túto otázku vám naozaj neviem odpovedať, pretože treba poznať tú analýzu celého človeka, že, že aké má problémy, prečo je ten tlak zvýšený. To je v prvom rade na komunikácii so svojím lekárom a, a mať takého lekára, ktorý, ktorý vám v tom vie poradiť alebo minimálne vie povedať, že či môžete cvičiť, ako môžete cvičiť, pretože ten krvný tlak je taký, že, že tam už je to s tou fyzickou aktivitou, že, že musíte ju mať kontrolovanú a eventuálne ideálne s odborníkom, ktorý sa rozumie kardiakom a, a vysokotlakovým ľuďom. A je to naozaj nadramec tohto, tohto, ale, ale vždy sa to dá, vždy sú možnosti, ako to spraviť a vždy sú možnosti pohybu aj pri akomkoľvek tlaku a vždy sú možnosti, e, ako sa venovať tej strave, pretože vždy to nakoniec bude o tom, že, že či jem akurát množstvo kalórií a, a akurát e, mám taký pohyb, aby som postupne chudol alebo aby ste postupne chudla má zmysel jesť aj nezdravé veci ale pritom si udržať optimálny denný príjem kalórií, samozrejme a to je aj z dlhodobého hľadiska si myslím, že u každého ten ten trvalo udržateľný spôsob života, že nie je o tom byť iba, že mám celý deň nonstop 365 dní v roku, 99 rokov e, iba zdravé jedlo, ale máme raz za čas chuť si dať niečo nezdravé alebo nemáme možnosť siahnuť po, po niečom, e, niečom zdravom a, a netreba sa tým stresovať, treba to brať ako súčasť života, treba si... Treba si to užiť, keď si chcem dať napríklad ten číske alebo, alebo niečo nezdravšie, alebo keď si chcem dať frťaná. treba si to užiť, treba sa na tým stresovať a, a opúšťať sa tým, že, že ja aj spravil som chybu dietnu a bude to zlé a nebudem naverať teraz svaly a, a nezvihnem toľko na mŕtvy ťah a, a neschudnem toľko do leta do plaviek. Takže naozaj treba to brať ako súčasť života, treba si to užívať, ale treba vedieť presne že kedy už to je veľa a kedy to bráni mojim cieľom, dosahovaniu mojich cieľov. To je veľmi dôležité. Takže tak. Dobre, ja si myslím, že máme zodpovedané všetko. Ešte raz teda ďakujem za pozornosť, verím, že sa vám to páčilo, že sa to páčilo aj tým, ktorí sa pripojili live teraz a že sa to bude páčiť všetkým ostatným. Dobrý večer, pán doktor Superstream, ďakujem za užitočné informácie, budú aj ďalšie takéto zaujímavé relácie. Verím, že áno, takže, takže ja som vďačný za takúto spätnú väzbu, som rád, že sa, že sa to páči a, a verím, že sa budeme vidieť na budúce.